Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, Иисущим Богом и живот даровал. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, Иисущим Богом и живот даровал. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, Иисущим Богом и живот даровал. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Молитвами святых Отец наших, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Аминь. Добре. Также си найпрв прочитаме myšlienky od svätého Jana Kronštátskeho. Keď otec duchovný, kňaz, pristupuje k tomu, aby slúžil proskomíliu, trikrát prežehná kopijou prosforu, hlavnú prosforu, z ktorej sa bude vyberať časť, ktorá sa premení na telo Kristovo, hovorí, vo vzpomínanie Hospoda i Boha i Spasa našeho Isusa Krista. Na pamiatku Hospoda a Boha Spasiteľa nášho Isusa Krista. Na pamiatku znamená nie, že iba kedysi dávno Isus Kristus bol na zemi, ale všetko, čo sa deje v liturgii, v bohoslužbe, keď sa spomenie, sa sprítomní. Keď spomenieme nejakého človeka, je medzi nami duchovne. Keď spomenieme svätého, je tam. Keď spomenieme aniela, je tam. Bohorodičku a Krista takisto sú prítomní. A potom pripravuje štvorcovú časť prosfory, ktorá predstavuje budúceho baránka Božieho Isusa Krista, budúce telo prečisté Kristovo. A hovorí pritom slova proroka Izaiáša. Jako ovča na zakolenie vedesia. Že Kristus bol vedený ako ovečka na zabitie. A ďalšie slova. Jako ahnies neporočen priamo z prihúšťaho jeho bezhlasen, tako neotverzaje úst svojich. Ako nepoškvrnený baránok so zatvorenými ústami stojí pred tým, ktorý ho ide strihať, bez zvuku, bez hlasu, bez nejakých zvukov, nič nevydáva a neotvára svoje ústa. Nakoniec hovorí slova, jako v zem lecia, od zemli život jeho. To znamená, že bol pozdvihnutý zo zeme Kristov život. Kristus bol, kedy bol pozdvihnutý Kristus, ktorý? Na kríži. Áno, bol pozdvihnutý na kríži. Pritom berie štvorcovú časť z uprostred prosfory, alebo zo stredu prosfory a kladie ju na diskos. Rozrezuje ju pritom v tvare kríža a hovorí, žrec je ahnes Boží, zemľaj hrych mira, za mirský život i spasenie. Kto vie povedať, čo je to ahnes? Barán. Čo to znamená žrecia? Obetuje sa. Obetuje sa baranok Boží v zemľaj hrých mira. Čo je to v zemľaj hrých mira? Hriech sveta. Berie na seba. Ktorý sníma alebo berie na seba hriech sveta. Za mírsky život alebo za život mira i spasenie. Za život sveta a spasenie. Potom prebodne kňaz s kopijou z boku túto prosforu a hovorí jedin, že odvojím, kopiem rebra jemu probode. Jeden z vojakov kopijou jeho rebra probode znamená čo? Prebodol. Áno, minulý čas, lebo to končí na samohlasku. Probode znamená prebodol. I abie i zde krov i voda. Čo znamená i abie i zde krov i voda? A potom? Potom čo? Vyšla voda z tých... Výborne. A potom vyšla iz vode, zase máme E na konci, vyšla. Potom hneď vyšla krv a voda.
O, neopísateľná láska Božia, nevyjadriteľný zázrak zázrakov je liturgia. Ľudstvo, padni pred liturgiou a prelievaj slzy pokania, veď za tvoje hriechy sa ona slúži. No, dobre. To boli myšlienky svätého Jana Kronštátskeho. A teraz si povieme o dnešnom svetom. Ale ešte najprv, ako sa volá dnešná nedeľa? Raslavlený. Výborne, o raslavlený. Čo znamená raslavlený? Ochrnutý. Ochrnutý. Ako sa volala voda, pri ktorej sa uzdravil? Betesda. Dobre. A koľko mala časti? 5. 5. Dobre. Máte 1, 2, 3, 4, 5. 5 do 5 týchto tečí voda. Aha. Kúpeli. No. Teraz. Svetý. Dneska je pamiatka svätého Štefana, sme mali jej na odpuste aj v modlitbách, igumena Pečerského. Kto vie, kde sú Pečory, alebo Peščery, Peščery bližnie, daľnie? Kieve. Kieve, áno. Od mladosti sa podvízal, bol monachom, asketicky žil v Kievo-Pečerskej lavre pri jednom, pri takom zakladateľovi, ktorý sa volal ako zakladateľky Pečerskej lavry, to je podobný Feodosi. Bolo to v 11. storočí. Bol veľmi obľúbeným žiakom Feodosia a ten mu občas kázal na miesto seba poučovať bratov. Čiže Štefan bol taký jeho najrozumnejší, najschopnejší žiak, ktorému zveroval poučenie ostatných bratov. V čase, keď bol svätý Štefan Kievo-Pečerský ústavštík, kto je to ústavštík, kto vie? Ten, čo typikon bude? Áno, kto typikon. Čo je to typikon? Poriadok bohoslúžieb. Bohoslúžobný poriadok, áno, poriadok bohoslúžieb. Čiže vtedy, keď on mal na starosti poriadok bohoslúžieb, bratia poprosili igumena, poprosili Feodosia, aby Štefana ustanovil za ich igumena. So slovami, vyrastol pod tvojou rukou, poslúžil ti, teraz ho daj nám. Bol naozaj ustanovený za igumena na ich prosbu. Počas svojho igumenstva dobudoval chrám, veľký chrám uspenia a zosnutia pre Svätej Bohorodičky a ustanovil každý deň slúžiť svätú liturgiu. Vrátanie spomienok alebo modlitieb za zosnulých. Takéto kroky častokrát prinášajú so sebou problémy, keďže ustanovil náročný podvih, aj každý deň slúžil liturgiu. No a tak, ako mnohí iní podobní svätí, bol z monastiera čo? Vyhnaný. V roku 1078 ho bratia vyhnali. Väčšinou takéto javy majú veľmi jednoduchú príčinu. Je treba vo veda slúžiť. On odišiel veľmi charakteristickým znakom svätých je, že sa nehádajú, nezlostia, nemstia, nepresadzujú sa tam za každú cenu, ale sa otočia a odchádzajú. A založil nový monastier nedaleko Kievo-Pečerskej lavry, ktorý sa nazýva Klovsky. Na takom kopci, klove, bol vybudovaný a nazýval sa Klovsky. Je zasvetený položeniu rizy pre Svätej Bohorodičky vo Vlacherni. O tomto zázraku položenia rizy vo Vlacherni alebo o tejto udalosti sa svätý Štefan dozvedel od gréckych kamenárov, ktorí prišli budovať chrám do Kieva a on sa od nich dozvedel, prišli s ikonou a dozvedel sa o tom položení rizy vo Vlacherni a z vďaky Bohorodičke za všetku pomoc pre kievských kresťanov zasvetil ten monastier tomuto sviatku. V roku 1091 bol ustanovený za biskupa Volínskeho, to znamená blízko už k nám. Vo Volíni šíril kresťanskú vieru, čiže sme mu vďační za pravoslavné kresťanstvo v krajoch nám veľmi blízkych. A zosnul 27. apríla roku 1094, to znamená dnes. Aj v tento dátum, ktorý je po starom podľa cirkevného kalendára dneska.
v šiestom čase noci. Predpokladám, že to by mala byť polnoc. Pretože vždy sa pripočítava, ak ide o bežný čas, tak je to ráno, 6. hodina. Ale ak je to podľa také biblické počítanie času, 3., 6., 9., 11., treba pripočítať plus 6. Keby to bol 6. čas dňa, tak by to bolo o 12. na obed. Ale ak sa v noci počíta rovnako ako cez deň, tak je to o polnoci potom. Predpokladám. Ale neviem, môžem sa myliť. Len v šiestom čase noci, tak písalo Žitie, nič ja si neviem, lepšie to určiť len o polnoci. Šiestý čas je ešte ako na poludnie, no. Hej, ale píše šiestý čas noci, tak je niečo o polnoci. Asi o polnoci, tým pádom. Dobre. No a teraz príbeh o tom, ako svätí spolunažívali so zvieratkami. Dneska bude zaujímavý príbeh, ale nemá veľmi obrázok, ale našiel som jeden obrázok, ktorý je na... Jedine tento príbeh nemá obrázok v knižke, ale na zadnej strane na obálke knižky je tento obrázok, kde je pes a ten príbeh je o psovi, takže možno, že je to k tomu príbehu ten obrázok. No. Indikátor blahodatnosti hostia sa volá dnešná kapitola. To znamená, že príznak niečo, čo dávalo najavo, že či prišiel blahodatný host alebo nie. Pokorný starec a mudrý arcibiskup Gabriel Ogorodníkov v 60. rokoch 20. storočia, to znamená medzi rokmi 1960 a 1970, viedol taškenskú eparchiu. Raz sa rozhodol navštíviť svoje duchovné deti, ktoré žili vo vlastnom dome v jednom z štvrtí Taškentu. Keď sa títo ľudia dozvedeli o návšteve vladyku, že má prísť k ním, sa veľmi zaradovali a začali sa pripravovať na príchod drahého vzácneho hostia. Predsa však, zamestnaní všetkými prípravami na návštevu, zabudli k času príchodu vladyku priviazať svojho psa Bobika. Tento nespútaný pes sám pred nejakým časom prišiel na ich dvor, z ľutosti ho začali krmiť a on z vďačnosti zobral na seba takú úlohu, sám tak sa vzal za to, že bude ochraňovať, strážiť ich dom. Bobík bol taký divoký pes, že bol schopný a pripravený roztrhať každého človeka, kto by vošiel do dvora. Žiadne povely neuznával a s veľkou divokosťou sa vrhal dokonca aj na susedov. Jeho noví páni už snívali o tom, že ako by sa ho postupne zbavili. No v deň príchodu vladyku úplne zabudli na psa. Na Bobika si spomenuli až vtedy, keď sa otvorila brana a do dvora vošiel arcibiskup Havríl. Pes, keď zbadal vladyku, okamžite vyštartoval v ústretí vladykovi s obrovským brechotom, avšak keď pribehol k vladykovi, okamžite si kľakol, spustil hlavu a zatvoril oči. Potom sa pomaličky otočil a pomalým krokom ponuro išiel k svojej budke, kde si ľahol a spal až do večera. Očividne, blahodať Božia, ktorá vychádzala zo starca arcibiskupa, bola taká silná, že ju pocítili nielen ľudia, ale aj zvieratá. No. Dobre, a nakoniec pesnička. Cirkevná slovančina zase ako minule bude vtedy, keď už budeme všetci, aby nikomu nič neušlo. Takže teraz pesničku, ktorú poslala rodina Turčaníková tentokrát.
dostačí. Marina, druhý tri neslá. Ja som nás videl, že je to viac očitý. Do toho, či je presne ja, je to tu kalička, si je hneď, nejaký preskáň, to bolo. To bolo taká rána, že na celé miesto zazývalo. Oči, oči, podajte mi. Výborné. Až keď sa tak prikradnem to. Keby chcel, takže veľmi nič nerobí, hovorí, že sa mu veľmi zriedka občas stane, že má také chvíľku, že nič nerobí a sedí na gauči a teraz by chcel všetky riadiť, tak sa tam píše, že žena mu zvýšeným hlasom dá najavo, že to tak nefunguje, že to tak nepôjde, on sa hneď akože stiahne
A tak, ako hovorí, si uvedomuje, že vtedy má právo muž komandovať, keď je vyťažený a robí všetko pre svoju rodinu. Hej, z gauča to nefunguje, nie, to nepôjde. No. Tu je ešte druhá fotka. Svitisia novi Jerusalime, sláva Bohu spodňa na tebi vosia, likuj na ní i veselisia silné, tože čistá ja krasujsia Bohorodice, povostaní je rožteštva tvojeho, sláva Otcu i Synu i Sviatomu Duchu i na ní prísna i vo veky vekov. Hospody pomiluj, Hospody pomiluj, Hospody pomiluj. Molitvami Sviatého Otec našich, Hospody Isuse Christe, Bože náš, pomiluj nás. Amen.